Vedeli ste, že reklamy dokážu zmanipulovať naše rozhodnutia? Využívajú na to presviedčacie až manipulačné techniky. V tomto videu si niektoré z nich vymenujeme. Prvou z nich je strach. Tieto reklamy nám drasticky prezentujú hrozby, ktoré môžu nastať, ak nevlastníme určitý výrobok. Môžu byť využívané aj pozitívne, na zvyšovanie povedomia o spoločenských problémoch. Humor je jedným z najsilnejších emocionálnych apelov. Vyvolá pozitívne pocity, ktoré si publikum následne spája s prezentovaným produktom. Áno, aj erotika je veľmi silný emocionálny apel, avšak i veľmi riskantný. Môže značke pomôcť, avšak ak je reklama príliš kontroverzná, môže jej i uškodiť. Technika odmien sa snaží presvedčiť zákazníkov k nákupu tak, že im slúbi niečo na oplátku. Môžu to byť zľavy, kupóny, darčeky a podobne. Určite ste si už niekedy kúpili produkt len preto, že bol v zľave, že mám pravdu. Opakovanie, opakovanie, opakovanie. Práve táto technika zabezpečuje, že si produkt zapamätáme. Zapamätanej značke máme tendenciu veriť a tak sa zvyšuje šanca, že si produkt zakúpime práve od nej. Dobrým príkladom opakovania je maskot Alzy. Ďalšou bežnou technikou je idealizácia produktu. Zahŕňa hyperbolické tvrdenia o produkte. Príkladom je: tento produkt je najlepší na trhu. Táto technika je v dnešnej dobe však už tak rozšírená, že stratila svoju účinnosť. Vystupovanie celebrít v reklame zvyšuje jej atraktívnosť a efektívnosť. Najviac pôsobí na mladšie vekové kategórie, pretože často pokladajú celebrity za svoje vzory. V tejto reklame môžeme vidieť speváčku Sabrinu Carpenter. V reklamách vystupujú mnohí vedci, lekári a profesori, aby produkt vyzeral dôveryhodnejšie. Každý z nás dôveruje odborníkom. Produkt si preto zapamätáme ako spoľahlivý a to ovplyvňuje naše nákupné rozhodnutia. Ľudské rozhodnutia sú často založené na činoch iných ľudí. Preto sociálny dôkaz funguje tak, že osoby vystupujúce v reklame sa nás snažia presvedčiť, aby sme išli s prúdom a zaobstarali si produkt tiež. Aj hudba v reklame nás ovplyvňuje. Reklamné melódie si niekedy zapamätáme lepšie ako slogany. Určite si dokážete vybaviť melódiu v tejto reklame. Tieto melódie taktiež môžu ovplyvniť našu náladu a tak i náš postoj k značke. Dúfam, že sa vám video páčilo a ďakujem za pozornosť.